Ahojte, ja som Adam a chcel by som vám predstaviť Animoto. Animoto je jedinečný program, ktorý z vašich fotiek, filmov a hudby spraví jedinečnú prezentáciu na profesionálnej úrovni. A to pár klikmi a do niekoľkých minút. Presvedčte sa sami. You're the one who passed the test. All those long nights, finally my heart can rest. When I think of how far we've come, weather and storms where we should have run. Oh, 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 the trouble I know. All that bad luck is starting to go. You are the perfect bonds to keep my heart and try to hide your smile when the carousel goes ba-da-bum, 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 ba-da-bum. Každé videjko, ktoré sa vygeneruje, je neopakovateľné a fakt cool. Môžete ho použiť na prezentáciu vašej firmy, vašich umeleckých diel, alebo ako darček z vašej rodinnej oslavy alebo party. Keď chcete vytvoriť podobné videá, ako som vytvoril ja, stačí kliknúť na link pod týmto videom na YouTube, alebo prídete na moju stránku www.niečonové.sk a kliknite na link v pravej sekcii, okienku sponzory. Dostanete sa na stránku Animoto, kde sa môžete registrovať a kde môžete začať vytvárať tieto videá. Stránka je v angličtine, ale keď neviete po anglicky, tak nič to nevadí. Spravil som pre vás ďalšie video, v ktorom pekne vysvetľujem, ako sa registrovať a ako si vytvoriť tieto videá. Tak to je zatiaľ všetko. Ja ďakujem za pozeranie a teším sa na budúce.